Mám veľkú radosť, samozrejme. To značka Opavia, ktorá je tu na v rodinách od 180 rokov. A je to ocenenie od spotrebiteľov. Tí nás majú radi, veria nám, dôverujú nám a je to obrovská radosť. Je to kvalita, sú to produkty, ktoré majú radi, vyrastali na nich. To generácie, ktoré dostávajú od svojich rodičov, dostanú deti sušenky, takisto potom tie deti dajú svojim deťom a takto to ide cez generácie. Spotrebiteľ nás dôverujú. V minulosti sme túto cenu venovali, mali sme ju v reklame, mali sme ju takisto aj v nejakej komunikácii. Teraz sa musíme dohodnúť, ako to urobíme PR manažerom a ešte nevieme, úprimne, ešte nedokážeme povedať. Je to detstvo. Aj, neviem, či ste bola na tom vyhlasovaní, ale ja som tam niečo hovoril o tom, že ako ja jem tie oplatky a ja si to pamätám od detstva. Je to presne tak, ako som to robil, keď som bol malé dieťa, pretože som to dostal od mojej babičky a vždy, keď som prišiel k nej na návštevu, tak tam boli. Bola tam misa, napríklad derby alebo oplatek a je to moje detstvo.